Leto sa prehúplo do svojej druhej polovice a s ním i festival zábavy, hier i sympózií Žilinské kultúrne leto. V prvej polovici mohli Žilinčania i návštevníci nášho mesta vidieť podujatia ako sochárske sympózium, festival súčasného a tanečného divadla s názvom Kiosk a pre milovníkov filmov bol pripravený Bažant kinematograf. Začiatkom augusta sa nám predstavili najsilnejší slovanskí muži, ktorí súťažili o pohár Slovanov. Deň európskej kultúry nám priniesol nielen bohatú nádielku programu našich partnerských miest, ale aj ochutnávku ich špecialít. V piatok 16. augusta si môžu Žilinčania vychutnať život a boje v tmavom stredoveku priamo na Mariánskom námestí. V sobotu a v nedeľu za žilinský triatlon na vodnom diele. A v nedeľu po obede nám Pony Express prepraví poštu naprieč štátmi, ako sú Čechy, Poľsko, Nemecko a Holandsko, priamo na Mariánske námestie. Žilinské kultúrne leto má pre vás ešte veľa zaujímavých podujatí, ale o tých vás budeme informovať v ďalších spravodajských príspevkoch televízie Severka.